Ahojte priatelia, sme späť. Sleduješ nás? Odmena ťa neminie. Práve sa nachádzame v obchodnom centre Max Prešov a hľadám možno práve teba, aby som ťa obdarovala. Dobrý deň, môžem vás na chvíľočku vyrušiť. My sme z firmy EMI a mám na vás otázočku. Poznáte značku EMI? Nepoznám. Ty nás nesledujete na sociálnych sieťach. Tak ak by ste nás začali sledovať na Instagrame alebo na Facebooku, dostali by ste od nás darček, buď paplón alebo vankúš, čo už si vyberiete. Tak môžem, no. Tak dajte si EMI.sk a môžete nás sledovať, výborne. Asi vankúš. Vankúš, tak nech sa páči. A je váš. Tak nech sa vám dobre spí. Ďakujeme, majte sa pekne. Môžete si kľudne vybrať, či to budú kuchynské úterky alebo takýto cestovný vankúšik. Ale to sú akože zadarmo? No, samozrejme. Ja vás neklamem, nebojte sa. Tak nech sa páči. Tak Pekný ďakujem deň. vám veľmi pekne. Aj my vám ďakujeme, majte sa. Poznáte firmu EMI? Áno, poznám. Nakupujete postelné oblečky často alebo bytový textil? Iné veci som kupovala odtiaľ, ale máme niečo od EMI. Aha, a sledujete nás aj na našich sociálnych sieťach? Áno. Výborne, tak v tom prípade máme pre vás dáček, môžete si vybrať. Asi osuška. Osoška, tak nech sa páči. Ďakujeme za váš čas a prejme príjemný deň. Ďakujem veľmi pekne. Majte sa. Na budúce to môžeš byť práve ty, koho obdarujeme. Tak nás nezabudni sledovať na Instagrame, Facebooku alebo TikToku. Budeme sa na teba tešiť.